Drahí bratia a sestry, keby som sa spýtal, že čo je na zmrzline dobré? U nás zmrzline je dobré všetko, pretože zmrzlina je skrátka dobrá. Ja som ešte nejedol asi zlú zmrzlinu, aj keby bola že slaný karamel, alebo aj pelendreková, neviem jaká. No dobre, tá pelendreková to je ešte taká slabšia, ale keď není iná, tak aj tá je dobrá. Lebo zmrzlina je skrátka dobrá. Zmrzlina nie je pokazené mlieko. To je niečo, čo je dobré. Ja keď dnes počúvam o dobrom pastierovi a vidím pred sebou Ježiša, ktorý takýto je voči mne, to je niekto, kto ma naozaj chce celý môj život viesť. Niekto, kto ma neopustí, niekto, kto neodíde odo mňa, niekto, kto je pri mňa, aj keď ho nevidím, niekto, kto drží svoju ruku na mojich ramenách, aj keď ho necítim, to je môj dobrý pastier. A čo tento dobrý pastier chce odo mňa? Jednu vec. Aby som takýmto dobrým pastierom bol aj ja. To nie je vec kňaza. Každý kresťan dostal úlohu byť dobrým pastierom. Pretože my všetci máme okolo seba ľudí, ktorí sú nám zverení. Sú to ľudia blízki, z našej rodiny, naši priatelia, ale sú to tiež ľudia, ktorých stretáme v práci, alebo potom sú to ľudia, ktorí k nám prídu do života len tak, že sa mihnú. Ku každému sa môžem zachovať alebo tým, že budem dobrým pastierom, alebo tým, že toho človeka budem ignorovať. Alebo budem dobrou zmrzlinou, alebo budem pokazaným mliekom. Kto zo mňa vyšľahá tú dobrú zmrzlinu? Jedine Kristus. Kto pozná recept na dobrú zmrzlinu? Sú zmrzliny, ktoré si pamätám na celý život. Bol som napríklad v Krakove, keď som študoval, tak tam na rohu, čak aj tu je dobrá zmrzlina, nemôžem povedať, ale keď som bol v Krakove, tak tam na rohu, na námestí, na jednom rohu, bola zmrzlina, ktorú som jedol pred asi 13 rokmi. A keď zatvorím oči, tak si jej chuť pamätám dodnes. Bola výnimočná. Kto so mňa spraví takúto výnimočnú chuť? Kto ma vyšľahá? Ale nie bičom. Ale kto moje srdce vymiesi, ak nie Kristus? Kto zo mňa urobí dobrého pastiera, ak nie ten, ktorý sám je dobrým pastierom? Ku komu pôjdem, aby zmenil môj život, ak nepôjdem k nemu? A ja dnes prosím Pána, aby naozaj zo mňa urobil dobrého pastiera. Aby zo mňa urobil dobrú zmrzlinu, nielen zo mňa, ale z každého kresťana. Pretože kresťan má jednu výnimočnú úlohu. Môže milovať. Môže milovať alebo ignorovať. Nemusíme hneď nenávidieť. Stačí, keď budeme ignorovať. A kresťan má byť dobrý pastier. To má byť dobrá zmrzlina. Minulo sme boli na obede v Štefanove u pána farára. Mali sme taký kňazský obed. No on tam mal, medzi iným teda, mal zemiaky. Zemiaky sú taká obyčajná vec, nie? Ale oni mu tie zemiaky pripravili takým spôsobom, že tá chuť tých zemiakov bola výnimočná. Nejakú cibulu do toho zamiešali. Ja neviem, čo presne s tými zemiaky spravili. Také malé kocky ich pokrajali a tak to nejako osmahli, vypražili. Neviem, čo s tým spravili. Ale keď som ten zemiak ochutnal, tak si hovorím, aj taký obyčajný zemiak môže chutiť výnimočne. Aj taký obyčajný človek, ako som ja, môže mať výnimočnú chuť. Kto mi tú výnimočnú chuť dá? Ak nie ten, ktorý sám v sebe túto chuť nosí. A ja dnes nechcem ísť za nikým iným, ale za Kristom. Chcem na neho pozerať ako na toho, ktorý ma túli ako svoju ovcu. Chcem pozerať na toho, ktorý je so mnou v dobrom aj v zlom. Ešte ma nikdy v živote nesklamal. Prežil som s ním niekoľko kríz. Bol som na neho viacejkrát naštvaný. Viacejkrát som bol s ním v ostrom rozhovore. Viacejkrát. Boli momenty, keď som pred ním plakal. Boli momenty, keď som mu vyčítal a hovoril som mu, ako veci cítim, ako som si to predstavoval a aké to je.
Ale nikdy v živote ma nesklamal. Nikdy. Aj keď som to v tej chvíli práve nechápal. A práve preto chcem na neho dnes pozrieť ako na toho, kto je naozaj so mnou. A na druhej strane, ako Kristus dnes na mňa pozerá. Ako na toho, koho miluje a pred kým má jednu veľmi dôležitú úlohu. Mať dobré pastierske srdce. Dnes Kristus pozerá na každého jedného z nás, že ty sa môžeš stať dobrou zmrzlinou pre druhého. To je výnimočná vec. Aj keby sa zajtra, alebo dneska večer, niekto okolo nás len mihne. Ja si to veľakrát uvedomujem, pretože si uvedomujem, aký som slabý v láske. Uvedomujem si svoje chyby a svoje slabosti. Ale zároveň si uvedomujem, aká je neskutočná sila, keď sa budem vo svojom srdci dennodenne modliť, pretože som hriešnik, Pane. Miluj cezo mňa. Aby žiaden človek, ktorý sa okolo mňa mihne, nebol nepovšimnutý. Aby človek, ktorý okolo mňa ide, cítil tvoju lásku. Nie kvôli mne. Ja som slaboch. Ja tých ľudí fakt neviem milovať. Ale tých, prosím ťa, miluj. Či dobrý Boh, keď ho budem v pokore prosiť dennodenne, ominie moje srdce. Dobrý pastier. Neurobi zo mňa dobrú zmrzlinu. Neurobi zo mňa chutný zemiak, aj keď obyčajný, ale chutný. Boh, ktorý je dobrý.